Šéf Instagramu prezradil, ako sa stanete virálnym. Adam Mosseri v tomto podcaste povedal, že najdôležitejšia metrika pre úspech videa je jeho zdieľanie, teda posielanie videa niekomu inému. A ono je to vlastne úplne logické, pretože keď niekomu niečo pošlete, vyťahnete ho tým na Instagram. A to je presne to, čo Instagram chce, aby na ňom ľudia trávili čas. A preto bude logicky podporovať Reels, ktoré týchto ľudí na Instagram priťahujú. No a ako teda vytvoriť Reel, ktorý bude mať najviac zdieľaní? Novinky. Buďte prvý, kto oznamuje novinky. Ľudia ich budú posielať ďalej, pretože chcú byť prví, ktorým svojim kamošom oznámia nejaké nové fantastické správy. Asi nejaká psychológia alebo čo. Brutálna informačná hodnota. Ľudia chcú byť nielen prví, ale aj inteligentní. A zdieľanie superhodnotného a informačného obsahu ich do tejto pozície dostane. Zábavný obsah. Štatisticky je zábavný obsah najviac zdieľaným obsahom na Instagrame. Kontroverzný obsah. Ľudia sa radi hádajú a určite budú chcieť ukázať svojim kamošom, čo za hlúposti to na ten Instagram postujete. Vyvolajte zdieľanie protihodnotou. Namiesto známeho komentujte slovom X a pošlem vám Y, by sme mohli skúsiť zdieľajte to so svojimi kamošmi a pošlem vám X. Aj keď neviem presne, ako by sa to dalo overiť. A teraz tento reel pošlite vašim kamošom, aby sa aj oni mohli stať virálnymi.